Takže zdravím vás ľudia, vítajte pri ďalšom videu na hru Stranded Deep. Skočili sme tam, kde minulé a je noc. Takže je to delikátne, savey fungujú. Nahrávanie ide, zvuk ide. Takže dobre, fakt vidíte, že ešte aj v tom čo nesom. Takže dobre, a tento kus Foundation to idem dať preč práve preto, lebo my potrebujeme teraz Ježiši, kámo, to bolo dobré. My potrebujeme teraz priestor väčší a aj novú sekeru, pretože nám dochádza. Aj keď ešte zatiaľ nie, ale verím tomu, že keď zrúbeme pár stromov, tak už bude nefunkčná, nepoužiteľná. A my musíme teraz, čo musíme my spraviť, preniesť tento čln tam. Čo znamená, že preniesť tento čln tam, to znamená, že toto vyhodíme, pádlo si zobereme a je sa na tom. Teda počom. A ideme nájsť také rovnejšiu plochu, aby sme vedeli aj ísť, ako sa posunúť. Ináč, dal som si takú za úlohu, že na každom ostrove, kde budeme, tak si postavíme taký mini domček, ako keby, taký chatručku mini. A aby to nebolo také suché, že OK, že ideme tam, potom si spravíme to a končí ďalej. Takže budeme teraz tak, samozrejme, že nebude to zase ani také, že ideme, postavíme si dom, hej. No, dom. Postavíme si základničku malú a končí ďalej. Samozrejme, že budeme napríklad také 3-2 diely aj normálne na ostrove. Ale dal som si to také osvieženie niekde toho. Tak, teraz ideme narúbať drevo, aby sme vedeli si postaviť sekeru novú. Pretože fakt budeme potrebovať, lebo treba do toho dať dreva fakt dosť veľa. Takže tak. A máme to tu. Prasklo nám to. A asi som v pohode, že tuto to môžeme začať stavať. Toto tam sa... A jeden kameň potrebujeme. A budeme to mať. Kameň. Jo, vidím kameň, myslím. Si, že vidím kameň? Nikde videl som. Kde je kameň? Potrebujem kameň. No, tak, kameň neviem, kde je. Ale no to začína. Dobre, mám. Takže takto. Ideme naspäť cez mini lesík. A... ideme toto si prisunieme sem. A ideme, toto nedáme. Toto dáme tam a budeme si vykraftiť sekeru. Tak. Položíme naspäť. A máme dve, vidíte to tam dole. Toto také číslo. No. Inak, tuto som ešte nahal toto, takže ideme si to dorúbať a... Ešte ak také by bolo, také komenty, ak viete, lebo samozrejme, že ja neviem všetko o tejto hre, hej. Tak ak by ste vedeli dať čo viac, tak mi napíšte kľudne dole do komentárov a budem vďačný za každý like a odber. No. Takže toto si vyhodí bez slnka. A aj oštep viem, ako sa robí. Tiež. Takže si mohli tiež ako na to tak pozerám, tak sme si to mohli spraviť kľudne.
Dobre, tuto by to mohlo výjsť. No. Toto dáme do člnu, ktorý nemôžem stratiť. Pretože mi skočil hru. A wow! Tak, máme tu budíček. Hej, nerob. Oh. A vyhodíme to tam, ja si to budem pamätať, nebojte. Ideme semka, dáme si to. Tak, a mňa teraz tak napadlo, že tento čln ešte premiesniť troška, čo či je kámo. Dobre, sme hladní, ale to zjeme jednoho kraba, je v pohode, myslím, dúfam. A ideme semka. Tak. Dobre to je, no. Rozmýšľam teraz, že treba si 8 a potom treba ešte také jedné naťažiť a to sú také tyčky a tie držia stenu. Takže, skoro to spadlo na mňa. Takže tak. No rúbeme. Ináč videl som, že na mojich videách sú lajky, takže vravím, dobré je to. Cením si každý jeden like, každý komentár a odber. A rúbeme ďalej. Chcel by som ináč ešte natáčať celé zrejme, že aj ide hry, ale k tomu až potom. Tak, a ideme si vykraftiť toto foundation. Dobre, pôjde to. Dáme si to sem. Toto. A rúbeme ďalej. Tak, ešte si spravím potom ten oštep v tomto dieli, ktorý som vravel. A ten slúži vlastne na to, že lebo rybu nemôžeme zabiť iba tak. No moju obyčajnú rybu. Nemôžeme zabiť sekerou alebo nožikom. A môžeme ho zabiť iba čo sme zmenili? To nekonečný zdroj vody? Už nie. Tak, no nevadí. A treba nám už aj jesť, čo som si tak trochu povšimol. A my nemáme čo? Treba len kraba. Tu je krab. Krabí. Tak. Ináč ten... Au, ja som zastal. Au. Tak, dobre, už stojím. Teda už hrám. Fyzika dobrá. Tak, už je mŕtvý. Zoberieme si ho a zjeme. Ježiš, furt ma to zastaví. A už vieme chodiť, dobre. Takže ideme rúbať ďalej. Toto neviem, na čo som to bral. Tak, rúbeme, nie tento strom, tento. Keď tak vy ešte môžete dole do komentov, keď ukončím, ináč, keď ukončím Super Meat Boya, ak ho ukončím, pretože tá hra už je docela ťažká, takže neviem, či bude ešte taký diel. Ja ešte plánujem spraviť ešte jeden a neviem, či dokončím tú kapitolu ako keby do konca, takže je to také všelijaké. Tak, iba toľko k tomu.
A už hráme normálne. Ideme komentovať túto hru a hrali. Tak. Zoberieme si kladivo, spravíme si foundation. Môžem začať, nemôžem to jasť. Tak a dáme si to inde. Tak. Za chvíľu bude ráno. Už v hre, myslím. Bude vychádzať slnko. A my budeme spokojní a šťastní. A žiť si v kľude. Takže rúbeme. Potom, keď si spravíme tento mini domček, ak to stihnem v jednom dieli, čo by som chcel, a myslím, že aj hej, tak si pôjdeme spraviť potom oštep a rybičku si ulovíme. Takú, ak tráfim, samozrejme. Tak, rúbať strom už nemá cenu, keďže nám treba 2 dreva. A už ideme iba takto hľadať, ako po zemi. A máme to. Tik, tak. Spravíme si to. Nájdeme tam. Dobre, máme to tu. Máme základ. Teraz treba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Treba nám 7 driev. 7 driev nám treba. To by dáko mohlo ísť, dobre. Tak ideme rúbať. A uvidíme, či to spravíme. Taktiež mi dole do komentu môžete napísať, keďže nám sa Super Meat Boy, no nie že končí celá hra, ale že keď sa nám ten Super Meat Boy už začal chýliť ku koncu z mojej strany, pretože tá hra už potom fakt je ťažká, tak mi môžete napísať takú ďalšiu hru, ktorú by ste chceli vidieť. A uvidíme, že ako to bude. Tak rúbeme. Tak. A je to tu. Ideme si to teraz dať. Ak som počítal zle, tak fakt neviem. Už potom. Tak. Ja som debil. Tak si to ešte rozšírime. Toto plány nebolo, som si neprečítal, že čo idem stavať. Sakra. No nevadí. Takže rúbeme. Ja som sa postavil iba tú jednu tyčku a ja som postavil celé ono. No, takže by to za chvíľočku mohlo byť. No, oddelilo sa to. Dobre, to je. Tak, to je žlok. Je to žlok. Tak, ten strom vyzerá, ako keby vyrastal zo zeme. Ale to vôbec nevadí. Takže. Tak, a ideme to dostavať už. Aj keď nie je celý baráčik, ale kamo, keď teraz som sa na tým, pozrel som sa na stopky, a som si uvedomil, že možno ani nestihnem dostavať barák, tak pozerám. Ja som nevadí, aj to nám treba.
Aj to nám treba. Počkajte. Dobre, to som ešte celkom v pohode. A teraz ideme už fakt spraviť to, čo sme chceli. Počkajte. Ešte jeden trunk, to môžem spraviť. Ináč aj fyzika tu je dobrá. Keď uvidíme, že hodím tam, tak sa to ešte kotúla a tak, takže fakt dobre spravená hra. A je to fakt dobré. Takže toto si tu ideme odtiahnuť pekne, pretože nechcem, aby nám to zavádzalo. Tak. A ja si vôbec nekontrolujem toto, či som hladný alebo smedný. Takže vidíte, že už nám slnko zapadá. Takže je to celkom v poriadku. Ináč som čítal o hre, že tu sú podvodné ako keby že poklady alebo tak, že trúhly, potopené lode, lietadlá a tak. Takže tu by sme tiež mohli nakedy ísť taký dielik si dať. Diel. Ktorý bude čisto zameraný len na to. Tak, ešte toto. Je posekať. Ja to strihnem, keď už budem mať dorobený ten foundation, akože ten základ a aj paličky na tom. Takže zatiaľ. Takže sme tu, nasekal som si toto, ideme to teraz dokopy. Toto a teraz foundation, áno. Konečne som vykraftil aspoň raz to, čo som chcel. No dobre, toto dáme ešte dokopy. Jedno vyhodíme sem. Dáme. Toto chcem, áno. Toto sú vlastne tyčky, ktoré musíte použiť na to, aby ste urobili toto stenu a strechu, samozrejme. Takže tak. Ináč neviem, ako sa craftia napríklad také dvere, ale ak tu sú také dvere, pochybujem. Neviem, prečo to nejde zobrať. To je normálne. Tak, stick, dobre. Teda takýto princíp budem dodržiavať pri každom ostrove, že si to proste takto furt budem robiť, no, na každom ostrove, že prídem. Tak. Takto. Ideme si posekať ďalšie drevo, ktoré si nejdeme posekať, pretože som si už tuto posekal ja. A to nevadí. A zase to dáme takto. Tak. Toto sem. Tak, my vlastne v podstate máme taký základ, by sa tomu dalo aj povedať. Tam sa to už nedá, dobre. Takže mňa teraz tak napadlo, tak troška, že... Nie, toto už nie. Dobre, teraz ma napadlo, že si idem spraviť strechu. A keď bol strih, tak ja som si to pozrel a viem, že sa to robí z lístia.
s tým ako vláknom, povrazom a z dreva. Takže to je veľmi dobré a ľahké pre nás. Takže ideme si to zhromaždiť a budeme mať takú mini domček. Chatku. Skôr. Máte prvé. Inak je to fakt ťažká survival hra. Takže prežiť je to fakt ťažké. A to mi práve že páči, lebo v niektorých hrách to je také väčšinou sú tam zombíci a zabijete, dostanete predmety alebo tak. A tuto nie, tuto musíte prežiť aj bez zombíkov alebo tak. Takže je to také inakšie ako i ostatné survival hry. My si toto tu posekáme, nevadí, že to nevieme zobrať, pretože my to aj tak budeme potrebovať. Takže to máme tak jedno. Tak plánujem, neviem či som to už spomínal v prvom dieli, ale plánujem robiť také 30 minútové, polhodinkové, proste 30 minútové tieto diely, takže to hovorím pre istotu teraz, pretože si nie som istý. Myslím, že ideme teraz pre ten povraz, ktorý som dal tu dade, sem. Že by, tu. Vezme ešte nahal tu dade, nie? Tuto to bolo. No, nevadí. Takže nám treba už aj sekeru. Takže si pôjdeme spraviť teraz. Tak. Sekáme. Tak tu máme jedlo, ktoré si nesledujem. O, tak sme hladní dosť, no. Dobre, už nie sme hladní. Napijeme sa. Už nie sme ani smední. Dobre. Tak. Treba nám ešte skalky. Teda kamene. Kamene. Ale kde sú? A dobre, mám kameň. Takže ideme si teraz mi spraviť áno, toto presne. Tak. Do prčic. Tak, dobre. To je povraz. Dobre. Ideme semka, dáme to sem. Povrazy tiež. A zoberieme si toto. Čo ja robím, Ečko. Uvidíme, či vykraftíme strechu. Ak áno, tak toto video ukončím a v ďalšom dieli sa
Foundation, nie. Foundation. Takže neviem, ako sa kraftí strecha. Možno treba viacej lana, alebo čoho. Fakt neviem. No, idem skúsiť ako ešte. Treba toho možno viacej. Keď tak mi môžete napísať ešte aj toto, že akože kraftí napríklad strecha. Tak, ideme nejaký po cestou. No, zase vyšiel inde, dobre. Alebo viacej možno treba to neviem. A už sa to laguje, no. Foundation teda. Potrebujeme viac dreva, lístia, neviem. Lístia asi skôr. Sa bude teraz lagovať tým veľmi, keď sa priblížim tam. Srúbem tento kus palmy, dám to tam, ak neviem postaviť strechu, tak to nahám potom na ďalší diel. Tak, ideme, honem. Rýchlo. Dáme to tam. Foundation, do prčí, neviem to ísť. Možno, že to treba dať všetko tam. No to je jedno, ja to vyskúšam a týmto sa s vami lúčim. Z tohto bazénika, no z tohto onoho. A my sa uvidíme pri ďalších videí. Takže zatiaľ čau.